Nepodávam žiadne brzdy, rovno makám, hlava hore, tvrdý plán. Dneska idem ako pán, scratch, tlak ma skúša, kat, vola, búcha. Rewind, späť sa nejde, drop, sila prejde. Zdravie z prírody, môj denný štýl. Mužský režim, vlastný drill. Fokus v hlave, energia v tele. Idem tvrdo, nech sa deje. Čo sa deje? Páni v hre, kat, ideme. Rewind, späť to daj. Drop ten beat a pokračuj, hraj. Scratch, páni v hre. Zdravie z prírody ide cez beat, hej. Telo, tvár, vlasy, fúzy. Pánsky režim ide v plnej službe. Kat, tempo dám, idem si svoje, som svoj pán. Holenie, vôňa, energia. Toto je mužská stratégia. Aloe, vera, šampo, 4 v jednom. Celotvár, vlasy, fúzy v jednom tempe so mnou. Rýchla sprcha, čistý štýl. Pán vie presne, čo mu dáva skill. Gel na precízne oholenie. Ostrý ťah a čisté vedenie. Pena upokoj, keď čepel ide. Balzám poholený, za spokoj príde. Antistresový krém, keď deň bol tvrdý. Tvár má kľud, no pohľad stále hrdý. Nie je to slabosť, je to režim chlapa. Pravý pán sa o seba stará. Telo, tvár, rewind, vlasy, rock, fúzy, pán. Telo, tvár, rewind, vlasy, rock, fúzy, pán. Čistý krok, čistý plán, v zrkadle stojí vlastný pán. Tvár pripravená, fúzy v štýle. Žiadny stres, idem v sile. Holenie presné, pokožka kľudná. Každá rutína má byť múdra. Neveľa rečí, len dobrý ťah. Pánsky deň má vlastný prach. Zdravie z prírody v rytme hrá. Každý detail význam má. Od sprchy až po posledný tón. Pánsky režim má svoj trón. Točí basa, páli, žiadne stopky, žiadne malý, ruky hore, krok dopredu, zdravie z prírody ide v strede. Nie je to len beat, nie je to len štýl, je to režim.